Toto je super vec. Nejedzte trávu, škodí to. Irácky futbalista v 8-finálovom zápase azijského pohára proti Jordánsku strelil 4 hodinu pred koncom vedúci gól na 2-1 a ocitol sa vo vytržení. Rozbehol sa na opačnú stranu štadióna, aby gól oslavil pred tribúnou s irackými fanúšikmi, logicky. V eufórii si sadol na zem a začal jesť trávu. Rozhodca jeho piknik vyhodnotil ako nešportové správanie a Husejna vylúčil. Favorizovaný Irak sa v oslabení napokon neubránil a prehral. V histórii futbalu to bola vôbec prvá červená karta udelená za pojedanie trávy. No tak... Ale tu treba vysvetliť pár vecí, aby sme akože sa jasne, dostali do kontextu. Viete, v Iraku, neviem, či ste tam niekedy boli, ale tam je, to je púšť, hej, to je piesok, to je proste tam trávu ťažko nájsť. To je veľmi vzácny artikel. Hej, to, a preto je to zákonom chránené. A jesť trávu, to je normálne, že pod trestom smrti tam. Čiže on ešte veľmi dobre obišiel s tou obyčajnou červenou proste kartičkou. A počuť, vy si možno vravíte, že čo tu sú blázni tí Iračania. U nás je tiež tráva zákonom chránená. Neviem, či viete, u nás je sú príliš vysoké. Veľmi vysoké tresty sú dokonca... A tie tresty stúpajú tým, akým spôsobom si ju chcete dopriať. Napríklad, keď chcete fajčiť, Ježiš Mária, to nerobte, to je 15 rokov. A keby ste si chceli, že natriezť mastičkou, trávičku, to je na 20 rokov. Čiže, ale, svita nádej. A aj všetci tí, ktorí sedíte vo väzení, priatelia teraz, kvôli tomu, že ste konzumovali určite trávu. Určite pozerajú. Lebo toto je zásadné posolstvo. Počujete, na budúce treba fajčiť a popri tom kradnúť auto. To je... A dokonca Smer odporúča, že keď je veľmi zle, tak pofajčujte a niekoho znásilníte. To je úplne, že najlepšie. Pritom sa dá fajčiť, prepáč. Samozrejme. Dá sa pritom fajčiť? Ty hovoríš, že samozrejme. No, ale... Pri všetkom sa dá fajčiť. Ale ja k tomu fajčiť. Tej tráve viem také 4 verše. To už ona nevníma. 4 verše. Na zelenú planinu zasadil som slaninu. Namiesto tej slaniny vyrástla tam tráva. Jem ju sám, veď strava rastlinná je zdravá. To je slušná básnica. Priznám sa, že na mňa to hlboko zapôsobilo, lebo ja ako futbalový fanúšik poznám všetky druhy oslav gólov. Ronaldo vyskočí do výšky, v tej výške sa otočí a potom urobí... Prepač, Olga. A Messi, keď dá gól, tak sa prežehná a pošle ten gól babke do nebies. Iní, keď dajú gól, tak sa šmykajú na kolenách. Taliani sa vyzlečú dres a mávajú nad hlavou. Ale toto, že by niekto pojedal trávu, to je pre mňa novinka. A zrejme je to tým, že chcú tým povedať, nech sme kdekoľvek, nech robíme čokoľvek, stále na vás myslíme, milé kozičky. Ja som napríklad prišla na takéto, že ak niekto kopne do lopty príliš súrovo, bude vylúčený na 5 minút. Hej? Kopne veľmi súrovo, chudera lopta, nie? Bum, 5 minút. Hej. Alebo niekto bude mať tetovanie nie na tele, ale na tvári. Duši. Na tvári, no tak môže nastúpiť treba len na 10 minút, podľa toho, čo tam bude mať vytetované. Tých možností je, nie? Vy nemáte nejaký nápad, chlapci? Že čo by... Môj nápad je, ja keby som mal, že miliardu, tak ja dám kľudne aj 500 000 000 za to, aby som videl napríklad Tomáša na 15 minút hrať za Real Madrid. Ja by som sa tak smial. To je môj najväčší životný sen.